Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si rozoberieme jednu takú dosku, ktorá sa nachádza v takých prvotných Samsungových smart televízoroch. Tu si pozrieme aj na nejaký ten iný model. Hopsa, sekundička. Tak to pretočím. Táto doska na 90% poruch, ktoré sa na nej nachádzajú, máva problém s MMC pamäťou. Častokrát po kontrole tejto pamäte stačí túto pamäť preflešovať, prípadne opraviť na nej chyby a televízor, doska beží ďalej. K flešovaniu je potrebný nejaký silnejší box, ktorý dokáže komunikovať s MMC pamäťou od Samsungu, ktorý dokáže jednak smart kontrolu pamäte a jednak kontrolu po zápise. Častokrát vidím tie boxy RT807, asi RT807 a podobné. Nie je to zlý box, ale čo sa týka tých pamätí, už hodne testov bolo a ten box proste nie je vyhovujúci. Takže pokiaľ vidíte, toto mám tak pekne zapojené, že zdroj zapojil som si jednoduchý výstup cez LVDS kábel, zapojil som si tlačidlá, tieto tlačidlá, tlačidlá, Bluetooth, Wi-Fi, zapneme si kontrolku, hop, kontrolka sa nám zapla, čo vidíme, áno, naskočilo nám logo televízora Smart TV, no a čo sa bude diať? Diať sa nebude nič. Prečo sa nebude nič diať? Lebo to zamrzlo to na pamäti. Zamrzlo to na pamäti, takže my teraz zoberieme, napojíme si pamäť, prípadne si ju vyletujeme z tejto dosky, môžeme si ju vyčítať aj cez SPI zbernicu. Pozrieme sa, akú má životnosť smart kontrolu a následne môžeme urobiť nejakú opravu danej dosky. Oprava takejto dosky komerčne vychádza od 25 € vyššie. Neviem, niekomu to stojí za to doma to testovať, poškodiť to, niekomu to stojí za to poslať to do servisu, ktorý sa tomu venuje, ktorý dá záruku a tak ďalej. Je to na vás. Dúfam, že aspoň takéto videjko vám trošku niečo ozrejmi. Pekný deň. Pokiaľ vám videjko niečo ozrejmilo, môžete dať odber, môžete sa prihlásiť na odbery, prípadne môžete poslať na pivo, pôjdeme na pivo. Pekný deň.